Čiže iba také krátke video, ako pokračujem s prácami na Majori. Musel som objednať 2 hlavy. Jedna bola dobrá, 2 boli zlé. Takto vyzerajú z vrchu. Značka je Corurs. Takto vyzerajú zo spodu, ventily, krásne všetko. Hlavný problém na starých hlavách bol, že dosadacie plochy a celkovo ventil boli moc zapustené donútra. Kebyže to chceme meniť, tak opravovať skôr, že by sme to dali niekde, tak to vyjde pomaly drahšie ako nová hlava. Tu ešte stará mrazovka, nebola tam taká veľká diera, ale už pomaličky začala tiec. Tuto aj nové koníky, komplet, tiež dôvod boli už dosadacie hrany boli zlé, aj tuto už sa ťažko dali nadstaviť. Kebyže ich chceme nadstavovať, tak lepšie povedané. No a hlava vyzerá byť parádna. Aj tieto tyčky som si tu pokupoval, či na koníky alebo na streky, tak uvidíme.